Jano Lašák, no, suverénne najlepší hráč, na ľade nás podržal hlavne. Boli to veľmi ťažké zápasy. Takéto zápasy sú ešte ťažšie ako hrať o možno titul majstra sveta. A ja som strašne šťastný, že sme to zvládli a že to máme za sebou. A chcel by som poďakovať týmto 25 chalanom, čo tu boli. A poďakovať našim verným, ale hovorím verným fanúšikom, ktorí nie sú tam iba, že keď sa vyhráva, ale aj keď sa prehráva. Áno, bol to ťažký rok, ťažké majstrovstvá sveta, trpké majstrovstvá sveta, chýbal nám možno jeden gólik, jedna šanca, aby sme boli v lepšej pozícii. Je to za nami. Ja ďakujem za tie všetky roky a keď chlapci dojdú ďalšie roky, tak im budem fandiť a prajem im hodne úspechov a nech sa im darí, ale ja im budem fandiť. Hovoríte to tak, ako keby ste chceli končiť s reprezentáciou? Áno, definitívne končím. Bolo to pekné. Bol som pri postupoch, pri titule, bol som v ťažkých situáciách. Hej, 16 rokov, 17 rokov profesionálnej kariéry, aj reprezentačnej kariéry, veľa zápasov. Je to za mňou. A hovorím, bolo to ťažké, bolo to krásne niekedy, ale ja budem na tom dobrom spomínať.